Zapalujem tento oheň v mene pravdy. Zapalujem tento oheň v mene krásy. Zapalujem oheň sily. Zapalujem oheň lásky. Kamarádi, poprosím vás, pokiaľ viete, alebo neviete, pokiaľ sa hraje vlajka, čiapka sa dáva dole z hlavy. Aj klub. Svetlné sláť a život kolem stík, jen dole tma, kolo mne slyšet sníh. Tam srdce všem jen spokojene zabuší. Z písniček známých čistě v duší. Vlajka vzhůru letí, a hned se z bráčky zloumí. Vlak bude zas, až mladý čas opustí nás. Poleteš sám, až zabloudíš ten kraj a staneš tam, kde iba vystuj rád. Vzpomeneš chvíľu, těch, které zmýval tolikrát, tak jako kdysi ozvenou slyšíš rád. Vlajka vzhůru letí, k radosti svých dětí. Hned se z mráčky znoví, vlak bude zas, až mládí čas opustí nás. Kamarátky a kamaráti, dorazili sme do Vetúčnej stopky, každého sa bude chýba niekto. Chcel by som vás poprosiť, aby sme si spomenuli na kamarátov, ktorí sú skôrli v nebeských osadách a držia nám miesto pri večnom ohni. Prosím vás o minútu. Výročník a pálte prosím vás, vyškolke v každom zdravskom srdci okolo. Nech plameň svíčá si lásky a pravdy, vzpomínka na najbližší, nech nám hodí šťastný. Tak teda dvíhaj tramskú lajku na stožiar a počest posady a trampol bohužiaľ, ktorí už nie sú medzi nami na svete, teraz sa túlajú po inej
planete. Raz sa určite stretneme všetci spolu. A ten, kto nepríde, bude mať veľkú smolu. Nech plameň sily, krásy, lásky a pravdy dnes večer zahorí za nás všetkých navždy. Teda dvíhaj krámskú vlajku na stožiar a počest osady a trampol bohužiaľ, ktorí už nie sú medzi nami na svete, teraz sa túlajú po inej planéte. Ktorí už nie sú medzi nami na svete, teraz sa túlajú po inej planéte. Vlajka tu letí na Kamaráti a kamaráti. Ďakujem, že ste prišli na všetko ohniť čas. Poprosím kamaráda Suchého, aby uzatvoril prvú stopu. O oheň sa bude starať kamarát Anto, tak prosím vás, aby jednu predošli až to ukončím na Anto. No ale ja teda poviem vám pár slov o našej trámskej osade teda. Je to už 40 rokov, čo sme si pripli domovenky a z Hrvelskou sme vyrazili do vôr. Zakladajúcimi členmi osady boli Mano, Suchý, Mexiko, Maco, Čapo, Malý Bobo, Veľký Bobo a ja. Šerifom do osady bol Mano. Od malička sme proste partia z 500 bytov, ktorá vyrastala na Revúckej ulici, kúsok cez Chalúbkovú ulicu okolo Apolky rozbombardovanej, okolo prístavu, krčný Maričík sme mali do Brennera, odtiaľ cez Malý Dunaj na ostrov Kopáč. Proste v Dunaju sme mali taký vzťah. Ako deti sme už na bicykli tak jazdievali. Takže keď sme sa rozhodli založiť osadu, tak samozrejme Plek sme si našli pri Dunaji na 1858 km. Chodili sme tam, ale žiaľ, počasie sme došli na to, že chodiť na Dunaj a nemať čo je veľká hlúposť. Ešte nebola príroda zničená výstavbou Gabčíkovskej priehrady. Nie, že zrovna vtedy vznikla veľká katastrofa, hej, prerazil Penol, nám to Sibíčky nedala stávam voľaký. Rozjazdili nám krásne ramená a lesníci pri týmto stromov. Tak sme si povedali, že nám stačilo a vybrali sme sa do hôr. Prvé sme išli na harmóniu a dokonca pár bángrov sme prežili pod mojou skalou. Zimu sme chodívali na pôdy Vlažianu a Polský teatr. Lenže tam boli sme spokojní, ale predsa sme sa našli lepšie miesto, ako tu na Kokovička. V roku 1972 sme prešli sem. Ako plek sme si vybrali rozostávanú budu súpalských kamarátov, ktorú sme v roku 73-74 prerobili na úplne novú budu. Aj celý plek sme plánovali, všetko sme vypravili podľa našeho ústavu. Súpavováci prestali tam chodiť, išli na vojnu a ďalej už nemali záujem. Konali sa osada rozhodárstva o Marču, Malého Boba Anda a šerifom sme sa stali v roku 1974. My ako osada sme spoznali mnoho kamarátov, usporiadali sme pár, myslím, že celkom slušných bývalých ohňov, navštívili sme mnoho ohňov z priateľských osád, samozrejme veľké vangre a tak ďalej a tak ďalej. Potom ukončili sme štúdia, prišla vojna, oženili sme sa, deti sa narodili, tak ako to občania podiela a po roku 1980 sme už chodievali na osadu na Suchý s Macom, Marta a ja. Potom posledný oheň sme spravili v roku 1986. V roku
1993 naša búda spadla, lebo nemal sa už dom starať a podielali tam prestávať partie. A v roku 1996 nás bohužiaľ opustil náš ostatný malý dom. Potom čas bežal, pravda. Možno niekto si povie Honda, hej, to už je minulosť. Tak áno, roky sme už neboli postačení, boli sme takí povláci, ale tlačení životom távi človek mení svoje názory, môžu poznať nejaký počet mimoli, triediť si svoje poznanie, rebríček hodnot. Tak my sme dospeli teraz k 40. výročí a povedali sme si, že prečo by sme sa radi stretli s kamarátmi, ktorí sme roky takto nevideli. Tak sme vás volali sem. Vieme, že vstúpiť do tej istej rieky sa nedá. Starý kramský život to Herakleitov povedal, že rieka nikdy nie je tá istá a vždy si to myslí človek. Ani my nie sme tí, čo sme bývali, do tej rieky vstúpiť už nechceme. Ale chceli by sme aspoň si sadnúť na breh a pospomínať si na doby, keď nám človek vynikajúce a poznať sa znovu s priateľmi, ktorými kamarátmi, ktorí sme poznali. Ešte, no už, naše závodné stavy sa bohužiaľ zhoršujú. Proste máme ešte stále chuť na pivo, čaj, príchuťov ihričia, máme chuť zaspievať si spolu so Stanislavom Lankom, je to dobrý, ešte hodí. Proste sme tu a sme radi, že ste prišli s nami na oslavy naše výročie. Teraz by som vám chcel všetkým poďakovať, že ste vôbec prišli. A chcel by som poďakovať všetkým kamarátom, bez ktorých by sme tento oheň nevysporiadali.